Predstavte, že toto je stará budova, nejaká stena starej budovy, OK? A toto sú plechovky so sprevom. Čiže červený, čierny, klasika. V každom iba kúsok, málo. Kebyže môžete, ktorý si vyberiete. Červený. Červený. Modrý. Nemám. Dobrý výber. Nemám. Predtým, ako by ste išli k tej stene, by ste zahrkali tým sprevom. Koľkokrát by ste zahrkali? Predstavte si reálnu situáciu, OK? 3-krát. Neviac. 6. Tak 6 Šesť. alebo 3. 6. Tak 6. OK, čiže 6. OK, veľká šestka. Bola na tej stene napísaná. S tým, že by ste samozrejme, tento balíček by ste mali v ich rukách, keby ste tu. A máte červenú, takže to bude buď diamant alebo srdce, vyberte si. Srdce. Srdce. Ste srdce, áno? Mhm. Čiže toto by bola karta, ktorú by ste naspravovali na stenu a vyzeralo by to nejak takto. Šestka srdcová strana, aby to bolo vidieť. A mojou úlohou by bolo tú kartu nájsť v tom balíčku. Mohli ste si vybrať čiernu, mohli ste vybrať iné číslo, bolo to na vás. Sledujte. Nespravím absolútne nič, hop. Mám vašu kartu. Veľmi jednoduché však. Nájsť šestku srdcovú nie až také ťažké, ako sa zdá. Čo to jak? Ani nezranduj radšej. Mohli by No ste to si ne. vybrať ktorúkoľvek, samozrejme, je to úplne jedno.